propane T yacht. Čaute, vítajte pri novom dieli Brothers Riders. Dneska máme v pláne sľubovaný Bike check. Pretože ako už určite viete z minulého videa, ak ste ho videli, ak nie, tak sa pozrite hore. Maťo dostal nový bike a teraz vám ho ukáže trošku podrobnejšie. Takže je to propane T yacht. Oproti klasickému T má trošku zmenenú geometriu. Majú ho v dvoch veľkostiach, XS a S, a toto je vo veľkosti XS. Čo sa týka osadenia, dá sa to pekne nakonfigurovať na stránke Propane. Takže niektoré komponenty som si aj vytunil, tak sa poďme na to pozrieť bližšie. Yes, poďme sa na to kúknúť. Pozrieme sa najprv na rám, je to hliníkový rám a mali 3 farby. Ja som si vybral túto ružovú, ďalej si môžete zvoliť aj farbu nápisu, ja som si zvolil túto bielu. A teraz sa môžeme skúknúť na tie komponenty. Začneme kolesami, bike bol pôvodne osadený 27,5, ale ja som si dal dozadu 26, teraz som si urobil z toho tzv. Mulet. Mám nasadené plášte Maxxis, vzadu mám Minion DHR a vpredu mám Assegai. Podvozok je na RockShokoch a na vzdvihoch 160 mm aj vpredu, aj vzadu. Vpredu mám RockShok Lyric Select a vzadu mám RockShok Deluxe. Aby vás nemýlilo, vpredu je iba zmenená nálepka, aby to vyzeralo krajšie. Teleskopka je X-Fusion 120 mm. Teraz sa presunieme na brzdy. Pôvodne tam boli osadené SRAM DB8 a ja som to vymenil za Shimano SLX 4-piestej. Teraz sa presunieme na pohon. Mám tu SRAM Transition 70. Ide o mechanickú sadu a montuje sa priamo na rám. A ďalej som si nahodil takýto dashboard, keďže bike nešetrím, lebo dostáva šupy. No ja si myslím, že už bolo povedané všetko a mohli by sme sa teraz presunúť ho trošku otestovať. Takže poďme na to. Máme nasnežilo a dnes je taký snežník. Poďme na to. Tak si ideme tu dať taký lokálny trailik, trošku strmší. Tuto si dáme snehu takýto rovnováhu strmu. Tak, tu chvíľku rovinka a tuto budú rozgardení. Tak, poďme. Yes! A dám si tu taký freeridík. Mega. Na ten konec. To bolo pekné. Ja si. Nie. Tak, ideme si dať ešte raz. Dobre. No tak, ideme si dať drop z búdy. Všali. Idem. Yes. Dáme si na záver takéto schodíky. Idem! Asi nevytočím, ale... Takže to bolo z bike checku všetko. Ďakujeme, že ste sledovali. Dúfam, že ste sa niečo nové dozvedeli. Nezabudnite nám dať like, koment a odber. A vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute. Čaute.